a vítam vás u môjho ďalšieho videa z tejto hry, ktorá nesie názov Brawl Stars. Dneska by som možno aj dokončil Brawl Pass, lenže mám zlé questy, takže možno keby sme dali keby sme OK, ale chcel by som pušnúť Sergia. A možno aj na prestíž. To by bolo super. Bo nechcem akože mať Edgara iba na prestíži, lebo viete ako Edgar. OK, celkom v pohode plenajú prima. Dobre, na zónu som neskapal, to by bol riadny trapas. Kde tu máme takých chcípákov? Tak jediná vec, čo teraz musíme robiť, je zdrhnúť a potom toho kolta dám. Dobre, som hovoril. Jediná vec, čo som potreboval, bolo, že zdrhnúť a potom to kolta proste na pohodu. Takže dáme si ďalšiu hru. No tak na Rika ani v živote nejdem. Iba tak, Rico je mega broken, mne príde. Rika by som chcel niekedy pušnúť na prestíž, ale akože on je skill, ale keď za neho niekto vie hrať, je broken. Dobre, dobrý začiatok. Veľmi soldne, ak tu na mňa niekto nevybavne, tak by to malo byť celkom v pohode. Už to 5. Ty koky. To je v pohode. Nie. Zrovna o ňom hovorím. Ja na ňo nejdem. Nevadí. 4. miesto to je v pohode. V pohode miestečko. Našťastie sa mi neruší winstreak, takže dobré. To je Cordelius či Gale? Cordelius. Srandu! Fakt som skapal na toho posraného Edgara! Tu si robíš srandu! Zatrbaný Edgar proste! More! Zasratý Edgar! Jedine čo nedávame je, keď ma zabije Kit alebo Edgar. A jeden Kit tu práve je. To bol easy kill. Vyzerá to v pohode.
Na Edgara je celkom counter. Nie. Som to mal rovno dať, nevadí. Nevadí. To by sme mohli Surge'a pušnúť na prestíž. To by sme reálne, že mohli. Ma nechaj! No dík. Easy. To bol dobrý play odo mňa. Aspoň ja myslím. Dobre, tu dobrý play. Pochval pre Stua. 71. Stačia mi približne 3 hry a puštiem Surge'a na prestíž. Edgar pri mne. Ak nebudem mať ľučku, tak asi v pohode. Na Edgara je veľmi potrebná mať účku zo... To je primo. To je primo. Nie. Budem musieť výsť. A vyšiel on, ja som to Ty vole. Tá, kamo. Teraz, že sa netrafila, tak to som mal mega luck. Ja som teraz najviac na hovno pozícii. Oh! To je tá melódia vlastne. Zasratý Edgar, proste on tam... Mňa štve na tom Edgarovi to, že proste on tam skočí, keď ja fajtím. Jak najväčší proste chcípák. Jak by povedal Jakari, proste chcípák. Alebo Zdeněk Poweraj, hovoríte si tomu, jak chcete. Proste chcípák! Vieš, to je tá. Tu som toho nestretol. No nie, no tak to nie. Tak toto nejdem.
Tam fakt akože to je nevstupová sezóna. Tam nejdem. Sorry, ale kamo. Too much. To si robíš srandu! On má fakt... Koľko mám? 77. To by sa dalo s winstreakom. Ešte na také tých pár hier. No poď. No Edgar. Ok, on ide hore. Asi nejde s Edgarom. Ja som sa fakt netrafil. Celkom v pohode začiatok. Ale nemám ani trošku zeltiny, čo mi nerobí dobre. A Edgar niekoho zabil, čo mi tiež nerobí dobre. OK, účka. Takže Edgar, už nejdeš na mňa, kamoško. V pohode play. 82. A sme zase naspäť, chalani. 2 hry dobre, akože na druhom mieste. A Surge je na prestíži. Tak teraz som to fatálne posral. No dobre, to nie je až tak fatálne. Dobre, stále mi stačia 2 hry. Stále mi stačia 2 hry, si to tak zoberte, hej. Fatálne som to skoro posral. Tak, to nebol dobrý play, vôbec. To som sa mal na neho vyšťať. Tamten sa mi neľúbi. Prosím. Dobre. Kamo, jaký lák proste, že sa netrafí. Typek. Ok. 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 ...93! Kámo. Jedna v pohode hra. Jedna v pohode hra a je tam Surge. Je tam. Takže Mac. A nejde dole. Tak mega dobrý spawn. OK, 4 powery hneď takto na začiatku. Veľmi dobrý štart. Veľmi.
tretie miesto. A mám to. Veľmi dobrý štart. Veľmi. OK, Shelly, not dead. Prosím, jeden chcípne a som to... Yes. Fajtia sa. Yes! Je tam! Je tam! Neverím. Toto nedám ma už, ale... Toto som už nedal, ale... Srč tam je! Druhá prestíž. Yes! Yes! Srč tam je na tom prestíži. A pôjdeme pužovať ďalšieho brawlera v poradí, ktorým je Fang. Ale kámo, Srža na prestížke, yes. So Sržom som si toľko toho dal. Na tieto časy nikdy nezabudnem. A ja som aj dokončil Brawl Pass, takže toto bude double výhra. A Chaos Drop v posledných Brawl Passe, padne mi niečo, nepadne. Chalani, dneska sme dokončili túto púť so Surgeom a najbližšie si toto zopakujeme s Fangom a potom tak ďalej a tak ďalej. S Fangom to bude trošku dlhšie, lebo toho mám na menej trofej, ale dúfam, že vás to bude baviť a zostanete so mnou aj do ďalších dielov tejto série. Čaute.